Dneska sa nachádzame v meste Mačalia a pozri, čo sme objavili na ceste. A to nie sú divoké, to sú normálne niekoho. Ako sú zvláštne, vyzerajú jak psi, ty kokos, keď sa tak bližšie pozrieš. Pozri, to malší jak pes. Alebo pes, alebo medveď. Nie, ale jak sa Počkaj, nosorožec. Nie, srandovné sú. Takto sme sa ubytovali skoro na pláži priamo. A je to tu pekné, no ale stále zamračené, pretože tu majú obdobie zimu a není tu ani tak teplo moc. Takže, ale tie prasatá. Kde idú? Možno idú k nám na Panvicu. Nie, zlaté sú. Pekné. Tam sú rybári. Fajn, no? A dnes nám konečne zasvietilo slniečko. Práve keď chceme ísť pozrieť pláž, tú peknú, tak uvidíme, či to vydrží, pretože všade inde sú oblaky. Ale nevadí. Určite si to užijem, už sa veľmi teším, lebo posledné dni trávime veľa času len na hoteli. Ale tak prečo nie, keď sme na takomto krásnom mieste, že? Veď sme takmer na pláži, no. Krásne. Jak sa teším si. Dnes sme navštívili najnavštevovanejšiu pláž v Ekvádore, Los Frailes. Tak sa na to pozrime, či je naozaj taká pekná. Ale keď je zamračené, tak to nebude mať až taký efekt a takú krásu, ale tak uvidíme. Aut je tu teda veľa. Teda toto ešte nie je parkovisko, to je len úvod, tu to len taxíky čakajú, ale uvidíme, čo bude ďalej. Teším sa. Už sem prichádzam a je tu veľa aut a veľa ľudí, bože, to sa mi tak nepáči. No, uvidíme.
normálne pocit, že snáď ideme po mesiaci. Podľa tých stôp. Musím uznať, že táto pláž je naozaj krásna. Keď zasvieti slnko, tak je všetko úplne iné. A dokonca sme mali šťastie aj na veľryby. Ukázal sa nám aspoň chvostík. Je ich tu veľa, tých veľryb. Nie, najprv sme mysleli, že len jedna, ale aspoň tak 5-6 alebo aj viac, neviem. Krásne. Tak dostali sme sa na koniec tejto pláže. Ešte sa pôjdeme pozrieť do tej jaskyne. Tam sa nachádza pláž, to celé. To sme si všetko prešli. Mega prašný. Ten je ale veľký tentokrát. Wow. Takto tu ideme po týchto výprahlostiach, aby sme videli výhľad. Aha, to je aké hniezdo. To čo je? To je aké hniezdo, ne? Či? Čo ja viem? Ja nič neviem o prírode. Jak je to tu suché. Jak európska zima. Až na tie kaktusy. Čo sú všelikde. Aha, ľudia. Hej. Dobre, jašterička, dobre, v poriadku. Tie kaktusy zelené medzi tým, jak vykúkávajú. Ale niečo tu cítim tak veľmi intenzívne, ale neviem čo. Jak metu? Alebo neviem, to je kaktus tak voňajú, alebo čo? Neviem, nejaké bylinky. Neviem. Ale jaká zaujímavá cestička hore. No? Zase niečo iné. Jeden deň v džungli, druhý deň v horách, tretí deň na púšti. Proste každý deň inde. Tak rozmanitý je napríklad aj Ekvádor. A teda, neviem, či Ekvádor má púšť, teraz neviem, ale napríklad Peru má aj púšte, aj hory, aj pláže, aj prales, všetko proste v jednej krajine. Prísni na to, čo tu tak pekne vonia, to je Palo Santo. To je to, čo si každý deň vykurujeme. A ja niečo cítim, chápeš, že okolo nás je všade Palo Santo. No teda, to je teda paráda. Tak by sme si mohli zobrať trošku na vykurovanie, nie? Tak konečne to vidíme naživo. Čo nám robí spoločnosť pri ceremoniách a pri každovečerných relaxáciách. Joj, tu sa nafetujem asi. Tento strom mám fakt rada. Ďakujem ti, Palo Santo. Au! Ale niečo ma tu štípe, ja som to teraz zabila. Au! To je to, že trošku chceš dobre a vlastne dostaneš takto vynadané. No. Tak, sme prišli. Sa môžeme na to pozrieť. Na ten náš tich je oceán. A pláž. Na ktoré sme boli sme až tam. Až tam sme išli.